Tak čaute ľudia, dneska ideme natáčať videjko z Brawl Starsa. Pekne tu mám vecičky. Dneska by sme mohli pušovať dedika. Ako vidíte, mám na ňo aj dobré rekordy. Mám 20 rekordov. Mám za to asi hento. Jeden start drop a 20 rekordov. Ale najlepšie je hento za 250. Mám 5 skinov, mám tú stovečku a dám tu 5 toho. Potrebujem jeden epic skin ešte, aby som mal 50 hentov. Ale ja radšej viem. Legendárku mám jednu. Mám 45 bravorov. Potrebujem ešte 5 bravorov získať. Dobre. Takže asi ideme môj Tekerun. Tekerun je podľa mňa najlepší game mod. Škoda, že ho odstránil. Dobre, takže ideme ľudia. Dámy a páni teda. A dievčatá a chlapci. Možno aj dať do veľa, kým sa nedujú a za to som vďačný za 6 odberateľka. To je pre mňa úspech. Kámo, to si robíš pridelku zo mňa. Ja ho s Rikom nehrám až tak dlho. No ja pochyno, určite keď nemáš na neho 100 dačo pochárikov, no. Poď sem, ty hajzel. Sorry, že tu nadávam sa aj veľmi. OK, ale toto videjko bude max 9 minút. Max 9 minút. No, la polizia, ojojoj, pobito. Hehe, šujar, au, to bolí, to moju kreditnú kartičku bolí, mau. To bolí, mau. Au, to si robíš prdelku, slepič prdelku. A to sa ide bomby. No do... Pazem ty šlepiči prdelko. Au kámo, oni potrebujú len dve a iba jednu. A my ešte 4. Takže nechápem, čo sa tu deje za divné vecičky. Kámo, poď sem ty psycho. To už nedáme, to už prehráme. Nie. Nevadí. Takzvané. Ešte 5 minút za toto videjko, kámo. Počkej. Ale radšej nebudeme toho Rika, ale... Plán B. Nechápem. Čo si switchím, keď budem na dovolenke. Na dovolenke možno tak jedno videjko natočím, ja tam 5 dní, 4 noci. Psycho. Dneska by som bol rád keby som získal takú epiku.
Najlepšie by bolo, najlepšie by bolo takú legendávku, napríklad, ktorú vám teraz ukazujem. Keby mi padol kámo, ja by som flexil sem tým skinom, čo som získal v sushi evente. Ak ste nevideli hento videjko z toho Samurai Splash'u, jak sa to volá? Dobre. Dneska to vidím. Rozmýšľam. Asi na Berryho to tak vidím. Vidím to asi na Berryho. Ale to čo mám s tými hláškami tvojimi hlúpými. Kámo, ešte keby to X-ko bolo, tak to by bolo super. Lebo by som sa mohol na dačo pozrieť. BB55! Kámo, ale tá wasabi na Berryho, čo som mal ja, aj to bola dobrá. Jau! Au, pusti to, ja sa musím hilnúť mojim chvostom, mojim útla chvostíkom. Kámo, kámo, ja sa musím hilnúť, ako mi to... Poďte si. Poďte, kamaráti, ahojte, chcípni. Au. Dneska to vidím na takto, že by sme vyhrali. On sa volá Dodo? Ne, volá sa Elo. Ne, berem. Psychopati. Bang. My iba chránime svoje, čo hodí tam už bangy. Sa hýlujem a chcípam ich. Chcípnite. Pozrite na toho bastarda, čo tam je. Paďte sem! Dneska to vidím na samé prehry. No čo už. Alebo skúsime plán B. Teba by som si dal rád na 16. Čo, ako vyzerá 16? The reptiles are growing restless. Сказано учи. Banánik. On bez tak. Vítaj v klube si toxík. Kick si zabávaj sa s nami. Vráťme sa do top 20. Hrajme Megabig. Zvedavých chce... Dá sa mi to otvoriť? Ty Tarzán.
Dobre, kašlem na to. A už to má 10 minút. Ale nevadí ešte. Musíme dať jeden vín aspoň. Z jedného vínu ja idem ukončovať videjko. Dáme si checkpoint challenge. Že prosím, nejdem to hovoriť. Najšimon na svete, Bravo Arena. Puj! Tí, čo majú radi Bravo Arenu, sú magori. Psychopati. Robím si srandu. Ale neviem, kto to môže mať rád. Je to ťažké, jak svina. Japochino dotko mám prezivku dotko. To je psychopat. Je to čo to psychopate? No do slepičí ptelky. Au. Fakt psychopati. Toto bude boť. Toto bude brudlit. Nebude. Jsme prostě best. I am best. I am the best. No do slepičí prdelky. Slepičí prdelka je moja najväčšia nadávka, čo môžem povedať. Dobre, ideme hodiť ľudia. Ideme ho killnúť. La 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 va a kúra. La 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 kúra. La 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 kúra. Tak čaute ľudia, uvidíme sa. Samozrejme, ďalšie videjko. Mám ďalší server, tak to ešte ukážem, aké padne, no. A na mojej dovolenke vám natočím ďalšie videjko, to je zajtra, takže čaute ľudia, bum!